Čau, vítam ťa pri novom videu. Zaujímalo ťa niekedy, ako vzniká počasie a ako je to možné, že počasie je tu? Mňa niekedy hej. Takže povieme si to v dnešnom videu. Počasie je to, čo sa deje v atmosfére. Teda tam hore, nad nami. Je to teplota, vietor, oblačnosť, zrážky, jednoducho všetko, čo cítiš, keď vyjdeš z domu. Počasie vzniká vďaka slnku. Ono zohrieva zem, ale nerovnomerne a v tom je celý trik. Niekedy je teplo, inokedy je zima. Jasné. A vzduch sa začne hýbať. Tak vzniká vietor, oblaky a zrážky. Prečo sa vlastne mení počasie? Niekedy prší, inokedy sneží. Počasie sa mení podľa toho, ako sa pohybuje tlaková výš a tiež tlaková níž. A tiež to závisí aj podľa ročného obdobia, ktoré vieme, aké sú leto, jeseň, zima. To by vedel aj škôlkal, ktorý má rok. Takže, ideme ďalej. Ako vedia meteorológovia, že aké bude počasie napríklad na ďalší týždeň, ďalší deň, alebo na najbližšiu minútu? Meteorológovia používajú satelity, radary, počítače a veľa výpočtov. A niekedy aj kryštálovú gulu, ale nie. Takže počasie je síce nevyspytateľné, ale má svoj systém. Všetko musí mať svoj systém. Takže ak na budúce, keď zmokneš, aspoň budeš vedieť prečo. Takže takéto krátšie video na začiatok. Takže keď myslím, že ten začiatok, takže chcem začať opäť natáčať. Takže ja ti ďakujem za to, že si toto video pozeral. A čo iné viac dodať len, tak sa maj. Daj like. Čus.